Sledujuće spravi po slovenski na programe radio televizije Stara Pazova. Šef Uradu Svetove zdravotnjitske i organizacije Belehrađe Marijan Ivanuša uvjedol, že ohledom koronavirusu Srpsko podniklo všetky potrebne opatrenja. Na otázku, či je potrebné zavrijeće školi kvôli epidemiji, odpovedal, že je také rozhodnutie začiaľ predčasné. Podľa jeho názoru na vyhlásenie stavu epidemie ešte stále nie sú dôvody. Dodal, že vyhlásenie pandémie zo strany Svetovej zdravotníckej organizácie predstavuje posledné upozornenie, aby sa situácia brala vážne a uplatnili všetky nevyhnutné opatrenia na prevenciu či spomalenie vírusu. Pokrajinská vláda dnes usporiadala prvé zasadnutie venované aktuálnej situácii následkom zjavu vírusu korona, na ktorom konštatovali, že je nevyhnutne, aby všetky inštitúcie a ustanovizne v celku uctievali návody ministerstva zdravotníctva. Platí zákaz verejných zoskupovaní z viac ako 100 ľudí v zatvorenom priestore a toho sa budú dodržiavať všetky verejné a súkromné ustanovizne vo Vojvodine. Premiérka Anna Brnabičová dnes oznámila, že je srbská ekonomika aj napriek pandémii koronavírusu stabilná a dobre znáša jej následky. Uviedla, že vláda podnikla viacero opatrení na zmiernenie prípadnej krízy. Brnabičová prisľúbila jednorazovú pomoc všetkým dôchodcom vo výške najmenej 4000 dinárov a dodala, že sa tlačová konferencia ohľadom pandémie bude konať každodenne o 18. hodine. Predseda hospodárskej komory Marko Čadež vyzval občanov, aby nerobili zásoby potravín a vôbec tovaru, keďže to nie je potrebné. Všetky výrobky sú zabezpečené v dostatočnom množstve a vo všetkých obchodoch v Srbsku, uviedol Čadež. Skutočnosť, že v určitom okamihu, da ktorý tovar v obchode chýba, neznamená, že čoskoro nebude dodaný, uviedol Čadež na tlačovej konferencii. Predseda hospodárskej komory oznámil, že sa dnes stretne s predstaviteľmi bank, s ktorými bude rokovať o opatreniach potrebných najohrozenejším úsekom hospodárstva. Príslušníci ministerstva vnútra v Starej Pazove podajú trestné oznámenie patričnej prokuratúre proti dvom mužom vo veku 20 a 31 rokov a proti trom maloletým osobám z podozrenia, že spáchali 7 ťažkých krádeží. Je podozrenie, že sa od začiatku tohto roku na území Starej Pazovy vlámali do 6 domov a jednej firmy, odkiaľ ukradli náradie, technický tovar a iné predmety. Hodnota tých sa odhaduje na okolo 900 000 dinárov. Väčšiu časť ukradnutých predmetov polícia našla a vrátila majiteľom. Na zozname nezamestnaných v Strieme je v tejto chvíli okolo 13 000 ľudí. V obci Stará Pazova na zamestnanie čaká okolo 1500 osôb a najviac sú to osoby so základnou alebo neúplnou základnou školou. Z celkového počtu na území Striemu 52% činia ženy a osoby vo veku 55 až 59 rokov. V januári si zamestnanie našli 50 z Úradu pre zamestnávanie a vo februári zamestnávateľia ponúkali 151 slobodných pracovných miest. Podľa predpovede meteorológov zajtra nás očakáva chladnejšie a oblačné počasie najprv na severe Vojvodiny a popoludní aj v ostatných častiach pokrajiny. Miestami bude slabý dážď a fúkať bude slabý vietor premenlivých smerov. Najnižšia teplota 8 a najvyššia denná 19 stupňov. V sobotu bude chladnejšie, ale sucho. Dnes sa píše 12. marca a meniny oslavujú Gregorovia. Pekný meninový deň im prajeme a ešte záverom povieme, že na dnešný deň v roku 1869 v Kovačici zomrel náš známy veršovec a evanjelický kňaz Matej Ambrózy. A na dnešok v spravodajstve toľko. Vďaka vám za pozornosť.